Už ste asi počuli o našej novinke pive Zlatý Pažant 73. Je to pivo s príbehom. Pán Kajan u seba, je to až neuveriteľné, ale 43 rokov starostlivo opatroval varný list. Výsledkom je vlastne tento výnimočný ležiak. Povedali sme si, keďže to pivo je urobené podľa varného listu z roku 1973, poďme dať aj tú kampaň urobiť niekomu, kto už vtedy robil vlastne takéto veci v 70. rokoch. Poďme urobiť plagát. Som potešený, že si spomenuli ešte pred krematóriom na človeka. Proste zase robiť niečo nového. V tom je ten raj z toho celého. My by sme chceli, aby aj ten plagát vznikol, pokiaľ možno, čo najautentickejšie. Vycítil som, že oživí vo mne určité inštinkty, na ktoré som už zabudol. Už dneska človek uvažuje, ako to v tom počítači urobí. Automaticky tak uvažuje, to sa nedá vyhodiť z hlavy. Chceli by sme proste minimum počítačov a čo najviac tej takej fakt, že poctivej ručnej grafickej roboty. Je to návrat, je to vlastne v podstate nezmysel. To nie, že by mi to chutilo, ale oni tie chlpy potom držia pokope. Teraz som sa natočil, je to skutočne tých 35 cm krát, ja neviem, 38 cm. S takýmto sa to robí, Kubo. Dívaj, to je ono. To je ten správny nástroj. Naši študenti napríklad už z papiera poznajú len papier toaletný. Oni všetko robia na tablete. To som vtedy v škole nebol. Učili sme sa to v 9. triede, ako sa dá pekne nájsť ten stred tej kružnice, keď nepoznám ten bod. No som úplne vedľa. Kubo, ako mi poradíš? Tak na počítači by som to tam dal, že vyplniť a nalial by som tam farbičku, ako chcem, a teraz to musím mať ručne všetko. Strašná práca. Ťažká úloha. Pracovať po starom, že? To je tak, ako keby ste teraz človeka nutili chodiť na nočník. Zistil som, že pracovať tak, ako som robil v roku 73, sa už nedá z rôznych dôvodov, tak by nezbývalo, než si z toho spraviť srandu. V 73. roku by sa to presne tak robilo, neby, ale robilo sa to presne takto. Samozrejme, ja budem najlepší. Ako ináč. Vidím to prvýkrát, dieťa sa narodilo, tak čo k tomu dodať?